Takže čau, vítaj pri ďalšom videu. V tomto videu si porovnáme 3 firmy, ktoré som vlastnil alebo vlastním ešte stále. Sú to spoločnosti, ktoré prenajímajú nehnuteľnosti. Všetky sú vlastne v Amerike. Federal Realty Investment Trust, Store Capital Corporation a Realty Income Corporation. FRT, Store a Očko majú tickery. Čo sa týka týchto spoločností, najväčšia z nich je vlastne Realty Income, ktorá má market cap 20,35 miliardy. Potom vlastne Store Capital 7,12 miliardy a Federal Realty teraz má 5,21 miliardy. Dividend yield je najvyšší u Federal Realty Trust 6,15, 5,28 je Store Capital a Realty Income má najnižší dividend yield, ale je to veľmi pekný dividend yield 4,84. Jediná firma, ktorá vypláca mesačnú dividendu z týchto je Realty Income. Takže každý mesiac vám vlastne chodí dividenda z tohto. Store Capital a Federal Realty Investment Trust vyplácajú kvartálnu dividendu. Čo sa týka porovnania ziskov, prejdeme. Takže keď si pozrieme zisky, tak 740 miliónov mal Federal Realty Investment v roku 2015. Potom každým rokom, ako vidíš, pekne sa zvyšoval zisk. 933 miliónov dolárov mali v decembri 2019, teda za rok 2019. Ale čo sa týka posledného roku, toto je celkový rok posledný, nie len tento rok, ale za posledných 12 mesiacov sú už tie tržby menšie. Čo sa týka čistého zisku, tak ako si všimneš, tak tiež celkom pekne čistý zisk rástol až na rok 2018, kedy bol trošku nižší, ale za posledný rok je vyšší ako v roku 2018. Sice v 2019 mali až 453 miliónov dolárov čistý zisk. U Store Capital je to veľmi dobré tiež, keď si všimneš, tak každým rokom sa zisky zdvíhajú. Čistý príjem 83 miliónov, 123, 162, 217, 285. Takže táto firma pekne rastie každým rokom. Realty Income to isté. Z 1 miliardy na 1,6 miliardy za posledných 12 mesiacov. V roku 2015 bola len 1 miliarda. Čo je o 608 miliónov dolárov viac ako v roku 2015. Čisté zisky sú cez 300 miliónov, teraz posledný rok 400 miliónov, minulý rok 436 miliónov dolárov. Sú to krásne peniažky, ktoré Realty Income dokáže zarobiť. Vývoj ceny akcie, ešte Realty Income, Federal Realty. Tak keď si všimneš, za posledný rok je najnižšie skoro o 50% FRT. Store je o 30% a Očko o 26,41% nižšie. Tá cena bola minulý rok aj 82, alebo teda na začiatku tohto roka 82,44 doláru. Teraz ju kúpime za 58 dolárov. Prejdeme k dividendám. Dividend yield sme si povedali a teraz prejdeme k vyplácaniu. 26 rokov vypláca dividendu Realty Income, to vlastne viem z tejto stránky dividend.com, pretože tuto je to každoročné dvíhanie, hen tam to počítajú ako kvartálne dvíhanie. To znamená, že keď by v januári tomto roku dvíhali kvartálne a budúci rok dvihnú až v marci, alebo teda v apríli kvartálne dvihnú, tak tuto by to dali vlastne, že dvihli 0 rokov, pretože vlastne behom posledného roka nedvihli tú dividendu na novo. Preto je lepšie to podľa mňa pozerať na takejto stránke, v ktorej ti pekne ukáže, že Realty Income, čo sa týka ročného dvíhania, dvíha 26 rokov. Store Capital dvíha 5 rokov, to sedí aj s dividend.com a 28, nie 48 rokov dvíha FRT, Federal Realty Investment, môžeme si to pozrieť to. Takže 48 rokov. Payout ratio je pri FRT už dosť veľké, skoro 94%. Store Capital má zdravé payout ratio na to, že je to vlastne
na prenájom nehnuteľnosti je to veľmi pekné číslo a to isté aj Reality Income má ešte celkom v pohode 84,11% vyplácajú. Takže to by bolo k týmto dividendám. Čo sa týka dividendy, samozrejme najväčšiu dividendu ponúka FRT, ale je to aj najrizikovejšia firma. To si ešte pozrieme na dlhu, kde FRT má vlastne 197% pomer celkového dlhu k vlastnému kapitálu, čo je celkom veľa. Kdežto keď tam dáme Reality Income, tak je to iba 81,75% a keď pozrieme na Store, tak to zadlženie je len 73,31%. Čo sa týka teda tej tržnej kapitalizácii, tak najväčší je Reality Income, potom je Store Capital a posledná je Federal Realty Investment Trust. Takže ďakujem za pozretie tohto videa. Ak sa ti video ľúbilo, daj like, poprípade odoberať, ak ešte nemáš odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.